Dobrý deň, volám sa Adriana Gersová, som vedúca knižničného a idičného centra FMFIUK. Chcela by som vám v krátkosti predstaviť knižnicu a jej funkciu na fakulte. V knižnici nájdete knihy potrebné pre vaše štúdium. Sú rozdelené do troch sekcií podľa zamerania fakulty na matematiku, fyziku a informatiku. Naša knižnica má knihy väčšinou vo voľnom výbere. To znamená, že keď prídete, knihy si môžete odniesť domov. Nemusíte posielať žiadanky. Samozrejme, existuje tu aj možnosť vypožičať si knihy cez online katalóg prostredníctvom žiadaniek. Knihy v online katalógu sú zo všetkých fakultných knižníc, preto by som vás chcela upozorniť na to, aby ste si dali pozor, kde kniha, ktorú si chcete požičať, sa nachádza. Knihy v našej knižnici majú uvedenú skratku UKOMFST. Tu vidíte, čo všetko viete zistiť v online katalógu. Váš ISIC preukaz je preukazom do knižnice. Čiže akákoľvek zmena ISIC preukazu musí byť nahlásená aj u nás. Prihlásite sa číslom pod fotkou, ktoré je bez písmenka a viete si spravovať svoje konto. Na úvodných prednáškach sa dozviete potrebnú literatúru. Zapíšte si meno autora a názov knihy, následne si v online katalógu vyhľadáte túto literatúru a zaznačíte si signatúru k týmto knihám. Potom sa už veľmi rýchlo zorientujete v knižnici a knihy si rýchlo viete požičať. Knihy, ktoré majú zelenú nálepku, sa nesmú požičiavať. Sú určené na prezenčné štúdium, teda vždy ich nájdete, keď ich budete potrebovať k príprave na skúšky, prípadne písomky. Ostatné knihy si viete požičať na 120 dní a taktiež si ich viete dvakrát predložiť po 120 dní. Ešte by som chcela uviesť, že v online katalógu si viete vyhľadať knihy aj podľa kódu predmetu. Je potrebné si sledovať e-maily, pretože sa môže stať, že kniha, ktorú máte mať možno ešte mesiac, dva, je žiadaná iným študentom a systém vás automaticky vyzve, aby ste knihu vrátili. Je to z toho dôvodu, že nemôžeme mať toľko kníh, koľko je študentov. A preto máte možnosť si vyžiadať knihu, ktorá je požičaná. Ak máte o túto službu záujem, je najlepšie nás kontaktovať telefonicky, e-mailom, prípadne sa zastaviť a my vám poradíme, ako sa k takej knihe viete dostať. Ak nesledujete e-maily, môže sa stať, že zmeškáte takéto správy a bude vám narastať pokuta. Pokuty u nás sú relatívne vysoké, je to 50 centov za knihu a Deň. Okrem požičiavania kníh v knižnici nájdete aj priestor na štúdium. V neposlednom rade je u nás možnosť študovať, pripravovať sa na skúšky, pracovať na vlastnom notebooku. Máme stolíky s možnosťou pripojenia k elektrickej energie, Wi-Fi. Samozrejme, momentálne všetko za dodržania epidemiologických opatrení. A na záver by som vás chcela vyzvať, ak máte nejaké otázky, pýtajte sa. Píšte nám, kontaktujte nás cez Facebook alebo sa zastavte. Ďakujem za pozornosť a prajem vám veľa úspechov v štúdiu na našej fakulte.